mi bolo jasné. V Klimaku som 9 rokov od leta 2017. Študovala som techniku prostredia na Žilinskej univerzite, strojnícka fakulta. Môj bežný pracovný deň vyzerá, takže prídem do práce, zapnem notebook, pozriem si maily, učím priority a postupne riešim od objednávok, cenových ponúk až po telefonáty s dodávateľmi alebo s investormi. Momentálne pracujem na projekte Automotív, na kúrení, chladení a na takých menších projektoch, čiže nejaké nájomné priestory v office budovách, nejaké dokončovačky výrobných hál, čiže odovzdanie papierové a tak. Kolektív a tak srandovne povedané, že sa neberieme príliš vážne medzi kolegovcami.